Ľudia, ukážem vám trik, hej? Keď chcete dať no, tu nie. Pôjdeme nižšie. Toto môžeme pustiť na chvíľu. Si kokoty. No takže vy nič nechcete, idem do piče odtiaľto. Joj, dostanem za to žltý dolár, takže nič. A my dostaneme žltý dolár. Yep. Winner of Poland. Druhé. Dumrov. Okej. Tutaj. Lornino 1-8 ni Madre Bico Lindo. No čo robí? Sada Minahácano. Ok, tu. Oh! Palido. Vzdáha míha casa se muluje. Keď nerozumiem tomu, takže nič. Kilpa. On hackuje. Okej, dám vám hlas. A nejde. No, teraz mieli pištolov. Kedy to rovno vyskryjete padva? Neviem, kedy chcete, môžeme teraz Evu, Fala, Pala, nerozumiem takému jazyku. Kúke. Gilblad, na co pá. OK, nič. Ja to na davejky Aha. stajú. Byla nebyla, jedna kočička, nebo já nevím, co to je jménem Stella, a ta se rozhodla, že půjde. Hej, Daniel. Ju. A ja ti dám. Počkaj, ty zmrde. Počkaj, zmrde toho, kto má rád Messiho, tak nie, tak, čo? Daniel, hýbaj sem! Tým, kto má rád Messiho, tak nič. A Messi. Leo Messi. Patricia, poď sem. Tak už končím. Choď preč. Pozri na mňa. Pozri na tento trik.